Volám sa Zuzana. Dlho som pracovala pre cestovné kancelárie a po dlhých rokoch strávených po hotelových izbách v rôznych destináciách som sa rozhodla usadiť sa. Založila som si vlastnú malú cestovnú kanceláriu a hľadala som bývanie. Keď som prvýkrát vošla do svojho terajšieho bytu v Slnečniciach, okamžite som sa zamilovala. Je tu všetko, čo ma baví nielen na cestovaní. Veľa slnka, blízko z mesta a zároveň pár krokov do prírody. Super je, že nemusím dlho cestovať dookola a hľadať miesto na parkovanie, lebo mám vlastné parkovacie státe v garáži. Spoznávať nových ľudí a miesta ma stále baví, ale rovnako ma teší, že mám svoj vlastný priestor a ľudí v ňom. Tak sa k nám pripojte. Poďte bývať do Slnečníc a verte mi, že sa sem budete radi vracať z každej cesty.